Ja len ak dovolíte, veľmi krátko, pán minister financií, myslím, minulý týždeň na tlačovej konferencii hovoril o tom, že sa neskoro dozvedel od svojich podriadených, v akom žalostnom stave sa finančná správa nachádza. K tomu zlyhaniu poviem jednu vetu, lebo musím povedať, že najviac som sklamaný a neviem to stále celkom dobre pochopiť, že som sa o tom, že hrozia vážne problémy v najmä v implementácii informačného systému, nedozvedel od ľudí, ktorí boli za to zodpovední a ktorých som vymenoval, ale som sa dozvedel od rádových pracovníkov daňovej správy na mojich cestách a výjazdoch po Slovensku niekedy koncom januára, začiatkom februára. A teraz dovolíte jednu jedinú vetu. Podpísanie dodatku v takomto znení so spoločnosťou IBM by bolo porušením pravidel verejného obstarávania, bolo by extrémne nevýhodné pre ministerstvo financií Slovenskej republiky a v žiadnom prípade by nebolo po zverejnení ani obhájiteľné. Toto viete, kto konštatoval? Pred viac ako rokom, vo februári uplynulého roka, pani inžinierka Jana Červenáková, vtedajšia vedúca služobného úradu ministra financií. Nedozvedel od ľudí, ktorí boli za to zodpovední a ktorých som vymenoval, ale som sa dozvedel od rádových pracovníkov daňovej správy. Pani inžinierka Jana Červenáková, vtedajšia vedúca služobného úradu ministra financií. Prosím vás, to bolo vo februári, konkrétne 18. februára uplynulého roka. Pred nejakými dvomi dňami sa dostala na verejnosť už aj správa NKÚ, ktorá ale tvrdí, že všetci kompetentní o tomto stave, ktorý je na finančnej správe, vedeli už v apríli minulého roka. Apríli minulého roka? 11. apríla. Teraz neviem, ale o akých problémoch hovoríme. 11. apríla 2011 bola podľa správy NKÚ prerokovaná správa, kde bolo povedané, že celá reforma je vážne ohrozená, že teda tie postupy, ktoré sa majú dodržiavať, sa nedodržiavajú. A teda, že s tým boli oboznámení všetci tak na ministerstve financií, ako aj na finančnej správe. Neviem presne, o čom sa bavíme, lebo tú správu som zatiaľ nečítal, čiže nerad by som sa vyjadral k niečomu, čo nepoznám.